Vítajte vo FISA Cars. Dnes si porovnáme tieto dva najobľúbenejšie rodinné kombíky, Škoda Octavia Kombi a Volkswagen Golf variant. Dĺžkový rozmer týchto dvoch aut je v podstate na oko nepoznateľný a je to 6,5 cm rozmer Octavia. Samozrejme, v čom je ešte odlišný Golf od Octavie je spracovanie interiéru, keďže to je Volkswagen, tak je to prémiovejšie, kvalitnejšie a taktiež aj vo veľmi dobrej výbave aj s takýmto strešným oknom. Hoci sme v Golfe videli luxusnejší interiér, Škoda sa riadi svojím motom Simply Clever a teda spracovanie interiéru je celkovo také jednoduchšie, sú tu použité jednoduchšie materiály, no Škodovka vie zase ponúknuť viac miesta pre pasažierov vzadu. Golf variant nám v kufri ponúka 611 litrov úložného priestoru, čo je iba o 29 litrov menej ako Octavia. Ak preferujete obratnejšie auto do mesta a lepšie spracovanie materiálov, určite by som si vybral tento Golfík. No a ak chcete maximum priestoru za vaše peniaze, tak určite Octavia. Ak sa však neviete stále medzi týmito dvomi autami rozhodnúť, príďte sa presvedčiť k nám do showroomu do FISA Cars Rovinka. Tešíme sa na vás.